A v 2014, keď Ukrajinci skoro zamrzli, my sme zabezpečili reverzný tok plynu, aby Ukrajina prežila. A myslíte si, že sa z toho nejaký Putin tešil? A bolo nám to jedno, lebo to sme považovali za správne rozhodnutie v záujme Slovenskej republiky. Ako my máme trošku iný historickú nahrávku alebo track rekord, keď to chcete, po vašom západnom, aby sme si to diktovali od niekoho, že my sa niekomu podlizujeme. My sme sa teda nikdy nikomu nepodlizovali a my sme boli súčasťou takých integračných snách, aký bol Schengen alebo European To znamená, až budete mať za sebou takéto výsledky, tak poďte niekoho hodnotiť. Nikto sa nikomu nepodlizuje, len to, že sa vám to nepáči a že vy papuškujete a vlastne papagajujete všetky názory, ktoré vám povedia vaši partnery zo západnej Európy, to som ja veľmi prekvapený. Pretože keby to tak bolo, ako vy hovoríte, že sa bojíte toho, že Rusi budú na našich hraniciach Michalovciach, tak by ste nerozdali celé ministerstvo obrany. Dneska sa nie je čím brániť. Keď som nastupoval do úradu, bol som v tom, ako tu povedal pán Greling, že my máme zabezpečenú protivzdušnú ochranu, pretože naši partnery nám sem poslali štyri protivzdušné systémy, štyri patrioty a jednu mambu, ktorá vysriedala jeden patriot. A potom všetky odišli. A teraz odchádza posledná mamba. A vždy tvrdil pán Naď, že to bude navždy. Ja som si teraz ešte nechal predložiť tie priame dokumenty s vysielaním z Patriotu a tie mali mandát na 6 mesiacov, 1 na 12. To Vy ste možno už tie teraz už to tie Patrioty? Pán Naď vedel, že to je veľmi limitované. Každá veľmoc sa správa predovšetkým tak, že chráni svoje vlastné záujmy. A jedna sa nebude primárne pozerať na záujmy Slovenska. Preto je dôležité, aby bol aspoň niekto, kto bude tie svoje vlastné záujmy chrániť. A to má byť predovšetkým slovenská vláda. My sme mali svoj názor aj na utečenské kvóty. Boli sme sami, pán Greling, v tom čase. Pán, to znamená, sa že um, poviem, my sme sa nebali povedať svoj názor. Aj vtedy ste nás kritizovali, že ideme proti našim spojencom a že ideme proti všetkým ostatným. No ale ustáli sme to a na konci dňa sa ukázalo, že, máme, že sme mali pravdu. Tak to sme presvedčení aj dnes, že Slovensko má byť na prvom mieste. nezaujíma ani Rusko, ani Západ, ani nič. Najprv Slovensko a potom sú všetky ostatné. Potom sú naše medzinárodné závislosti. Obrannú uh, techniku alebo mechanizmy a bezpečnosť máme skadial zo Západu. Eurofondy a finančné prostriedky na podporu našej krajiny máme skadial zo západu. Veľké firmy, ktoré tu zamestnávajú ľudí, máme skadial zo západu. Čo máme z toho Ruska? To, čo ste teraz predviedli, že čo všetko máme zo západu, tak ste vlastne povedali, že my máme mať vazalský vzťah, máme im byť vďační za to, že sem prídu s firmami a využívajú našich zamestnancov na svoju prácu za nižšiu, prácu, na, za nižšiu mzdu a tým pádom môžu mať vyššie svoje zisky a my buďme proste vazali a všetko, čo nám povedia, všetko urobme. Nemáte trochu hrdosti, pán poslanec? Veď akože Slovensko má právo na svoj názor. A my sme dobrovoľne vstúpili do Európskej únie, my si myslíme, že tam na životný priestor, ale to neznamená, keď oni písknú, že ja lahnem. To akože nebláznite. A keď vidíme, že niektoré veci sú nezmyselné, ako poslanie vojakov na to, na ukrajinský front, tak ale to tam nikto sme proti. Každá krajina povedala, ale, že tam nebude posielať. Ale, Okrem toho vojaci tam sú, ktorí pomáhajú môžete, napríklad. Ale, pani reaktorka, ale teraz dosť. Čítali ste teraz akože správy, čo povedal polský minister zahraničných vecí? Čo povedal? Ocitujte mi to. Ako môžete toto vôbec povedať? Veď to potvrdil Macron, že tam chce posielať ako potvrdiť. Povedal, to po že nič nie je vylúčené, ale nemôže no, tam ste... poslať všetkých vojakov. Ani do Diplomaticky boja. to má povedať. Keď to Robert Fico povedal, keď to Robert Fico povedal, tak v tej chvíli všetci potvrdili, že áno, bola o tom debata. najnovšie už že prezident Pavel povedal, že to nesmieme tú myšlienku odmietať. Čo to v diplomatickom slovníku znamená? No radi by sme, len sa bojíme ešte toho, čo na to budú hovoriť ľudia. No, fakt si pozrite, stačí si prečítať podrobne tie veci, ktoré sú v tých agentúrach a budete vedieť, že toto je dnes otázka dňa. Poslať alebo neposlať. To, že sa to skrýva zabalené za všelijaké tie vatičky, tak to je druhá vec. Ale teda našťastie Nemecká uh, spolková republika má názor ako my a to samozrejme aj Spojené štáty. V žiadnom prípade tam nemôžu vstúpiť nohy vojakov na to, pretože to by znamenalo už definitívne, že sme všetci vstúpili do vojny. To sa naozaj dohodov? nedá diskutovať s niekým, ktorý si začiatku vymýšľa. Ukážte mi to. Poďte sa konfrontovať. Poďte, dajte mi to. Čo? No to, čo premiéra, ste si našli. Toho Tak mi to. vám to potom pošlo. Ne potom teraz. Nie, pošlo vám to potom. Vidíte, zase klamete. Vaša politika to... je postavená na neustálom klamstve. Preto som akože uh, vytočený pretože vám to nerobí problém. Ja som v živote nestretol niekoho, kto absolútne bez problémov natvrdia dáva veci, ktoré nie sú pravda. Vlastne vy ste to robili celý čas. V podstate celý čas ste hovorili najprv, že sme kradli, potom ste za tri roky nedokázali nájsť jednu kauzu. No, ale myslíte si, pán minister, že uh, Lavrova alebo vôbec Putina zaujíma názor Slovenska? Pani aktorka, prečo máte pocit, že vlastne alebo znižujete, že Slovensko nemá tú úroveň? Prečo by malo s niekým debatovať, keď tú otázku takto položíte? Tak vyžiadali si ju predovšetkým Rusi. Aspoň to je informácia, ktorú ja mám a tak to všetci potvrdili. To znamená, ak by nemali záujem poznať názor... Akože Rusko sa chcelo stretnúť. Áno, samozrejme, to nevyhľadával uh, Juraj Blanár ani to nemal v pláne. To bola vlastne náhoda svojím spôsobom. A využil tú situáciu na to, aby komunikoval naše žiadosti súvisiace s mierovými rokovaniami a samozrejme aj ďalšie žiadosti, ktoré súvisia s našimi záujmami, ktoré súvisia s plynom a s ďalšími energetickými zdrojmi a s tým všetkým. Pretože aj s ukrajinskou vládou sme podrobne debatovali o tom, akým spôsobom dokážeme zabezpečiť dodávky plynu pre Slovenskú republiku, o čo sa snažíme s viacerými krajinami, tak, aby naši občania mali normálne ceny plynu. Veď to je naša úloha. Ja nemám sa páčiť českej vláde alebo nemeckej vláde. Ja sa mám predovšetkým robiť to, čo som slúbil našim občanom a plus samozrejme dodržujeme všetky naše záväzky a ja neviem žiadnej izolácie, o ktorej by sme sa mohli baviť. Ak majú nejakú čo? politickú snahu pred voľbami prezidentskými na Slovensku zasiahnuť Česká republika, České politické vedenie do našich volieb, no tak to práve urobili. Urobili to aj pred veľkými voľbami. Prezident Pavel to urobil aj pred veľkými voľbami, urobil to aj teraz. Ja si myslím, že je smiešné a ubohé, keď, dajme tomu, progresívne Slovensko si touto cestou vybavuje nejakú podporu aj od zahraničných politikov. To nie nemá dopad na vzťahy medzi Slovákmi a Čechmi nikdy neohrozíme vzťahy medzi Slovakmi a Čechmi. Nikdy by sme neurobili nič, čo by Českú stranu malo uraziť alebo nejakým spôsobom narušiť ich fungovanie. Robert Fico na konci dňa dostal za budovanie československých vzťahov najvyššie štátne významenie Českej republiky. To znamená, nejaká jedna vládna garnitúra tu nebude rúcať vzťahy budované desiatky rokov a to, že sme stáročia prežili pokope, si myslím, že je trochu absencia demokratického pohľadu na svet že by rád niekto zase diktoval nám, že čo máme robiť a čo si máme myslieť a ako sa máme na to pozerať. Česká republika nemá hranice s Ukrajinou, Česká republika je uh, ďaleko v závetri, takže si myslím, že ten militantný pohľad, ktorý oni majú na vojnu na Ukrajine, je z môjho pohľadu nesprávny a v tom sa naozaj rozchádzame.